Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole Lokal. Kapitán je v prístave. Kaptan? Kaptan. Limanda. Limanda. Liman, Limanda. Supermarkette peynir ve yağ var. Supermarkette? Supermarkette. Sýr? Peynir. A. Ve. Olej? Existuje. Var. V supermarkete je syr a olej. Na pláži je bazén. Kumsalda. Havus. Bar. Var. Na pláži existuje bazén. Bahçede. V záhrade deti existujú. Var. V záhrade sú deti. Deti sú aj v bazéne. Havuzda. Deti existujú. Var. Ben havalimanında onlara kitap okurum. Ya? Ben. Havalimanındayım. Na letisku. Havalimani. Zložené slovo letisko. Je to zložené slovo, končí privlastňovacou koncovkou. Preto tam pridá pre ďalšou koncovkou spojovacia hláska N. Dá znamená na, takže na letisku. A som ja. Som na letisku. A čítam im knihu. Také tam tuším niečo bolo. Ben havalimanında onlara kitap okurum. Len či to nebude ja na letisku. To som tam asi nebolo. Ben havalimanında onlara kitap okurum. Presne tak. Ja iba na letisku. Ja na letisku im knihu čítam. Aby bolo sloveso na konci. Čítame im na letisku knihu. Havalimanı çok büyük. Letisko je veľmi veľké. Hayvanat bahçesindeyiz. Zoo. Len. Pýtam toho trocha viacej. Zoo by bolo Hayvanat Bahçesi. Lenže je tam tá spojovacia hláska N, pretože to končí na samohlásku, na privlastňovaciu samohlásku. Potom máme V a IS znamená my. Takže ako vidíte, bude to my sme na zoo. My sme v zoo. V nemocnici veľká záhrada existuje. V nemocnici je veľká záhrada. V zoo sú zvieratá. Doslova v zoo existujú zvieratá. Zoo. Najskôr zvieratá, množno čísle s arabskou koncovkou a bahče si. Bahče je záhrada a privlastňovacia koncovka, lebo je to zložené slovo. A vtedy sa k tomu druhému slovu pridáva privlastňovacia koncovka. Kačice sú v mori.
dáme najskôr v mori. More je Denis. V mori bude Denis D. Kačice sú Erdekler. A dáme aj existujú. V mori existujú kačice. No, neviem, či to bude dobre, uvidíme. Nie. Kačice v mori sú. Stačí to iba takto jednoducho. Takže som to trochu prekombinoval. Erdek kačice, kačice, more Denis, mori Denis D. Erdekler Denis D. Koniec.